Ahojte golfisti, vítame vás pri ďalšom vydaní newslettera Slovenskej golfovej asociácie. Videli sme sa približne pred týždňom, mali sme špeciálne vydanie, ktoré patrilo striebornej medaile Roryho Sabatiniho z olympijských hier v Tokiu, ale teraz už sa budeme venovať aj všetkým ostatným golfistom. Bude to približne po mesiaci a pol, naposledy sme sa videli asi v polovici júla, ale nezabudli sme ani na ostatných golfistov a určite si pripomenieme ich úspechy, pretože bolo ich celkom dosť za to obdobie mesiaca a pol. Bol to vrchol sezóny a tým pádom tých turnajov bolo veľmi veľa. Dá sa povedať, že ani všetky asi ani nevieme pokryť, lebo by sme tu boli strašne dlho. Tak skúsime aspoň tie najdôležitejšie turnaje a tie najväčšie úspechy, ktoré sa našim hráčom podarili. Tak začneme, pôjdeme podľa dátumového poradia. 15. až 18. júla sa v rakúskom Ramsau uskutočnil turnaj European Challenge a tam sa veľmi darilo Tadeášovi Teťákovi. Hej, musím povedať, že Tadeáš veľmi pekný výsledok dosiahol v Rakúsku na turnaj Challenge Tour. Podarilo sa mu prejsť katom a skončiť na celkom 11. mieste, čo je najlepšie umiestnenie vlastne slovenského hráča na súťažiach European Tour alebo Challenge Tour a verím tomu, že Tadeáš na toto nadviaže a bude ďalej hrať super. Poďme ďalej. Nečakanou víťazkou Czech International Junior Amateur Championship, teda majstrovstva Českej republiky juniorov, ktoré sa hrali v Brne na Kaskádach, tak senzačnou víťazkou sa stala Alexandra Šulíková. Áno, tak ale Saška zase, ona už dlhodobo hraje dobre, takže my veríme tomu a čakáme, že keď ide niekde hrať, že skončí dobre, ale samozrejme bolo to veľké prekvapenie, že porazila všetky domáce hráčky do 18 rokov a podarilo sa jej zvíťaziť, takže veľká gratulácia Saške. Cel am See Kaprun v Zalbach, tam sa konali medzinárodné majstrovstvá Rakúska pre vekové kategórie U10, U12, U14, U16, U18 a U21. To bolo približne o podobnom termíne a tam obrovské úspechy dosiahli Ela Hrbatá, René Bergendy, Andrej Chochol, Dominika Sedmáková. Všetci vlastne boli do 10. miesta. Tak samozrejme, že absolutorium patrí Ele Hrbatej, ktorá celú svoju konkurenciu porazila a skončila na prvom mieste. Ale tak o Ele vieme, že je veľký talent a že venuje sa tomu golfu a dokáže hrať vyrovnanie alebo porážať aj superky, ktoré sú vekovo staršie, takže viac menej sa to aj očakávalo, že skončí dobre, ale víťazstvo vždy poteší a samozrejme aj ostatní hráči, René Bergendy, Andrej Chochol, Dominika alebo aj Adam Benčík zahrali proste dobré turnaje, skončili buď v top 10 alebo tesne za top 10, čiže je veľmi dobré, že chodia na tieto turnaje a že vlastne získavajú skúsenosti aj na týchto turnajoch z okolitých krajín, takže verím tomu, že tomu do budúcna bude tak isto a že budú sa čo najviac zúčastňovať takýchto turnajov. Naše najlepšie ženy amatérky sa zúčastnili na European Ladies Amateur Championship v Taliansku. Ako sa im tam darilo? Tak išli tam hrať Tonka Zacharovská, Katka Drocarová, Lea Klimentová. Musím povedať, že toto je veľmi, veľmi náročný turnaj, pretože to tam prídu hrať najlepšie amatérky z Európy a veľmi ťažko sa našim hráčkam prechádza do katu, to znamená vlastne do posledného finálového dňa. Bohužiaľ ani tento rok sa nepodarilo ani jednej z našich hráčok prejsť do katu, ale musím povedať, že Tonka Zacharovská k tomu bolo veľmi, veľmi blízko, chýbala aj jedna rana. Trošku skazené tretie kolo ju pripravilo o to, aby si zahrala aj to finálové kolo, ale musím povedať, že Tonka je veľký talent do budúcna a veríme tomu, že v budúcich rokoch sa ukáže aj na tých majstrovstvách Európy, takže do katu prejde a bude bojovať o vrchné priečky. Ale takéto skúsenosti sú určite na nezaplatenie pre tieto dievčatá. Áno, tak veď hrať s najlepšími hráčkami z Európy a proti ním a vidieť, ako to oni hrajú, je samozrejme na nezaplatenie, pretože v domácich podmienkach takú kvalitu nikde nenajdú. Takže hovorím, je to jeden z vrcholov sezóny pre tie dievčatá a ja verím tomu, že do budúcna už sa budú dostávať aj viac na lepšie umiestnenia. Poďme ďalej. Kolony klub Gutenhof bol dejiskom medzinárodných majstrovstiev Rakúska amatérov a tam sa mimoriadne darilo našej žene Michaele Vavrovej, ktorú delili len dve rány od prvého miesta. Áno, tak Miška už dlhodobo ukazuje zlepšenú formu, vlastne ako sa vrátila z Ameriky po štúdiách na jar, tak dá sa povedať, že veľmi pekne hrá a tento výsledok to len potvrdzuje a hovorím, škoda, že nevyhrala dve rany od prvého miesta, ale je to skvelý výsledok a gratulácia obrovská. Ďalej tu boli 43. majstrovstvá Maďarska amatérov
A tam medzi ženami Petra Babicová skončila na 6. mieste. Ďalší obrovský úspech. Áno, tak hovorím, ja som rád, že veľa hráčov alebo viacero hráčov si už nachádza tieto turnaje, ktoré sú vlastne blízko. A väčšinou do Maďarska sa nechodilo, tak už sa začína chodiť aj do Maďarska. Okrem Peťky Babicovej z 6. miesto, vlastne tam aj Luky Zušťak skončil na 2. mieste, takže výborný výsledok, výborná hra. Ja verím tomu, že si viac hráčov nájde vlastne cestu na tieto majstrovstvá, pretože zase je šanca získať body do Vagry rebríčka, je šanca dobrý turnaj si zahrať, je šanca zahrať si s dobrou konkurenciou, takže ja by som bol rád, keby čo najviac hráčov sa zúčastňovalo takýchto majstrovstiev. Ešte aby sme doplnili, v top 10 skončil aj Matej Babic, konkrétne na 8. mieste. Hej. Takže sa mu tiež veľmi daril. No ten bohužiaľ, kde mu nevyšlo posledné kolo, takže on keby trošku lepšie zahral posledné kolo, tak tiež mohol byť na bedni. Poďme ďalej. Pohár prezidenta SKGA 2021 sa konal v Hrubej Borši. Áno, môj pohár, ktorého som sa bohužiaľ nemohol zúčastniť, lebo akurát tedy som bol s Rorym na olympiáde. Áno, je to super turnaj, pretože to je turnaj tímových družstiev vlastne mladých hráčov a všetci sa na to tešia a družstva sa na to pripravujú a ja som rád, že takýto turnaj máme a že každý rok proste môžeme vyhlasovať víťazov a tentokrát to bol hráči z klubu Velten, takže veľká gratulácia. Nemohol som vás zablahoželať osobne, tak aspoň takto. A konkrétne to je Gabriel Onduš, Rebeka Náhliková, Tomáš Mihálek a Tibor Kuták mladší. Tak ešte raz blahoželáme. Gratulácia veľká. Poďme ďalej. Zala Springs Golf Resort v polovici augusta. Tam sa konal Hungarian Junior Open Championship a medzi 112 účastníkmi sa nestratili ani slovenskí golfisti. Najlepšie dopadol Adam Benčík. Áno, Adam skončil tesne za bedňou medzi chlapcami. To znamená, ušlo mu to len fakt, že o malý kúsoček skončil na 4. mieste, ale výsledok minus 1 za celý turnaj je fakt výborný. A v celkovej kategórii, kde oni to vyhodnocovali, chlapci, dievčatá dokopy, skončil na 5. mieste, takže hovorím, veľký klobúk dolu pred Adamom. Ale samozrejme, že aj ostatní hráči, ktorí tam sa zúčastnili, nesklamali úplne a zahrali dobré výsledky. Ja hovorím, ešte raz opakujem, bol by som rád, keby na takéto turnaje čo najviac hráčov zo Slovenska chodilo, pretože sú to nezaplatiteľné skúsenosti. Teraz sa zo zahraničia presunieme späť na Slovensko. Na Táloch sa konal Slovak Junior Amateur Championship, kde sa súťažilo v 6 medzinárodných kategóriách U16, U18 a U21. A najviac sa darilo Petre Babicovej, ktorá ovládla medzinárodnú kategóriu U18. Áno, bolo veľmi dobrý turnaj, veľmi dobré zastúpenie aj zahraničných hráčov, takže turnaj bol náročný a veľmi veľká konkurencia sa zišla a Peťke sa podarilo v kategórii U18 poraziť všetkých, to znamená aj všetkých tých, čo prišli zo zahraničia a podarilo sa jej vyhrať vlastne tú kategóriu. Takže super, klobúk dolu, ako hovorím, tak ako Saška Šulíková, tak aj Peťka Babicová, to je ten podobný ročník, ktoré dievčatá sa zlepšujú z roka na rok a radosť vidieť, ako sa im darí. Tak ja verím tomu, že sa im bude takisto dariť aj naďalej. Pomohlo jej to, že sa hralo vlastne na jej domácom ihrisku na Táloch? A tak určite to hráčovi pomôže, keď ihrisko pozná, jak sa hovorí, že sprava, zľava, zhora, zdola. Takže musím povedať, že určite to trošku pomohlo, ale nakoniec to musíš zahrať na tom ihrisku, takže úplne jedno, na akom ihrisku hráš, ale ten výsledok musíš doniesť, takže tak. A na tomto istom turnaji sa darilo aj ďalšiemu slovenskému hráčovi. Je to také nové meno v kategórii U16, Tomáš Šmiček mladší z golfového klubu Trnava, kde sa dlhodobo výborne venujú mladým hráčom. Tak Tomáš tento rok má, dá sa povedať, že raketovo stúpajúcu formu. On začal, tak my sme vedeli, že on je dobrý hráč, ale tento rok sa z neho stal výborný hráč. Ukazuje to celý rok vlastne. On narastol, tým pádom on trošku inú fyzičku dostal do toho švihu a zrazu to začal letať ďalej a začal fakt prinášať veľmi pekné výsledky a toto je len výsledkom toho, že sa mu podarilo aj na juniorských majstrovstvách Slovenska vlastne vyhrať kategóriu U16. Aj keď on je ešte mladší, to znamená, on by dokázal ešte hrať mladšie kategórie, aj o to je vlastne ten jeho výsledok hodnotnejší. Presúvame sa zo Slovenska do Talianska. Venice Open 2021. Zoe Sofia Pápajová v kategórii U8 zvíťazila. Ela Hrbatá skončila v kategórii U10 na 2. mieste a Olivia Grachová v kategórii U11
tiež na druhom mieste. Neskutočné úspechy. Áno. Musím povedať, že ten Venice Open je jeden z takých top turnajov vlastne detských v celej Európe, lebo naozaj väčšina tých juniorských turnajov sa nehráva v tých kategóriách U8, U10, U12, U11 a vlastne títo Taliani na to Venice Open to spravili a naše dievčatá boli skvelé. Babi, klobúk dolu, aj Zoe, aj Ella, aj Olivia, fakt bomba a tešíme sa, že vám to tak pôjde aj do budúcna. Budeme im silno držať palce, lebo potrebujeme novú generáciu olympionikov. Určite áno. Tak veríme, že sa im podarí presadiť sa, aj keď budú staršie. A posledné podujatie, ktorému sa budeme venovať, tak je Faldo Series, ktoré sa konali v Tatrách. Faldo Series Slovakia Championship 2021. Tam bolo 5 rôznych kategórií a víťazi týchto kategórií postupujú na Grand Finale. Áno, áno, tak Faldo Series to je vždycky taký turnaj, kde všetky deti sa chcú zúčastniť, alebo juniori, nemôžem len o deťoch hovoriť. A prichádzajú sa aj hráči z rôznych krajín, pretože tam je to bez obmedzenia národnosti, dá sa povedať turnaj a každý víťaz vlastne ide na to svetové finále, takže preto sa stáva, že prídu hráči aj z iných krajín. No a ja som rád, že vlastne v 4 kategóriách, alebo áno, že v 3 kategóriách sa podarilo zvíťaziť našim hráčom, slovenským hráčom, to znamená v kategórii U21 na Palomách, U18 René Bergendy a U21 dievčatá Antonia Zacharovská. No a veríme, že títo naši fakt skvelí hráči, pretože toto sú naši top hráči, sa ukážu aj na tom svetovom finále a prinesú nejaké pekné výsledky. Budeme im určite silno držať palce, nech sa im podarí presadiť. Tento diel bol trocha kratší, aby sme vás príliš nenudili, ale dúfame, že sa vám páčilo a vidíme sa opäť o nejaké obdobie a veríme, že dovtedy sa udeje množstvo úspechov slovenských golfistov, aby sme mali o čom rozprávať. Áno, áno, takže snažili sme sa to tak skrátiť, aby ste to vydržali pozerať a veríme tomu, že každý, kto ste sa tam našli, ste na seba dostatočne hrdí. Veríme tomu, že všetci ostatní, ktorí vás poznajú, vám držia palce a všetci ostatní, ktorí sa tam nenašli, tak veríme tomu, že budete všetko robiť preto, aby ste sa tam našli na budúce. Takže držíme palce, hrajte veľa golfu a tešíme sa na budúce. Ahojte. Ahojte.